Upozornenie, toto video nie je pripravené na 700 odberateľov, tak sa hoďte do kľudu a pozrite si toto sexy video. 700 odberateľov! Čo ste tu jeme? Čú? Ja vás vítam pri našom novom videu. Téma dnešného videa bude, ako zbaliť ženu. Uo, čiže babu, sexy dievča, bombicu, parádnicu, more. Sú tri spôsoby, ako zbaliť ženu. Romanticky, ako gangster, a tretí spôsob, bláznivo. Prvý spôsob. Ahoj, cica. Počúvaj, vieš prísť na jeden romantický, pekný obed, alebo na niečo také, ak by si mala náladu? Okej, stretneme sa tu pri mne. Čakám ťa. Ahoj. Ahoj, no, som tu. Ahoj. Ako sa máme? V pohode, pustíš ma dnu. Pravda, že poď ďalej. Uvarím nejaký obed. Čo si dáš na obed? Bačovský rezeň s opekanými zemiakmi a s oblohou. Môže byť? Oh, pravda, že môže byť. Daj mi sekundu, ja to pripravím, okej? No čo by to malo byť? Ten bačovský rezeň s opekanými zemiakmi a z oblohou. Vieš čo, ďakujem pekne, ja si z tohto viacej neprosím, ja idem domov. Och, na zdravie, maj sa. Druhý štýl, the gangster style. Maťo! Oh fuck, už je tu. Ideme. Čo chceš? Nejdeme na obed. Víš čo? Dám ti 30 eur a chod si kam chceš, okej? Okej, ahoj. Tretí štýl! Crazy style! Ahoj. Ahoj, tak ideme na prechádzku. OK, poďme. A nechceš, aby sme boli my dvaja spolu zamilovaní, ha, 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 ha. OK, môže byť. OK, tak let's go! Get hyper! OK, fajčite, toto boli 3 štýly, ako zbaliť babu. Podľa mňa ten posledný bol najlepší, ale ani ten prvý nebol zlý. Takže, nakoniec, ak sa vám video páčilo, určite hoďte like, určite zanechajte odber, napíšte pekný komentárik do tej klávesnice, kurva. A ja by som vám potom veľmi pekne poďakoval. Na 700 odberateľov chcem spraviť špeciál, takže dúfam, že to ešte troška narastie a bude špeciál o mnoho blbší a o mnoho, čo to ja trepem, oveľa bláznivejší. Takže majte sa a toto bol Meťuach!